No inak, stiahol som takú novú hru, potom ti ukážem. Hej, a ide ti to? Áno, trochu to je tvoje? Našiel som to za pračkou. Čo, to nie je moje? Šibe ti, tvoja frajerka si u nás skrýva za pračkou podvesky? Ale to nie sú moje, vidím ich prvýkrát. Myslíš, že to Mašové? Hej, toto je tvoje? Á, to sú podvesky? No nie, ty Šerok, čo by to asi tak bolo? Jasné, že hej, našli sa za pračkou. Ja som ich tam nedal. Nie sú to tvoje? To je Nina veľkosť. Také by si na seba Nina nedala. Žiaľ. Chlapci, nechcete nám trochu pomôcť namiesto toho, čo tu sedíte a čumíte do blba? Našli sa za pračkou Oliho podvesky. Hej, ale to nie sú moje. No tak nie sú ani moje, ani Tomášové. Tak možno, že ty, Natáňaša, nosíš podvesky, ale mňa z toho vynechaj. Ja, že nosím to, ty nosíš podvesky. Ty nosíš. Dobre, ukľudnite sa, dajte to sem. No, potom to vyriešime. No a choďte pomáhať. Presne, máme dosť práce aj bez vašich hádok. Tak asi tam ostali vtedy, keď sme naposledy spolu prali.